Devínska Nová Ves zakúpila prístroj na záchranu ľudských životov. Je to defibrilátor, ktorý pomáha v prípade, že zlyháva ľudské srdce. Jeho obsluha je jednoduchá a zvládne ju nielen odborne vyškolená osoba, ale aj laik. Defibrilátor na záchranu ľudských životov sa nachádza v malom zelenom kufríku. Poskytuje jednoduchý a zrozumiteľný návod na obsluhu. Jeho obrovskou výhodou je, že dokonale rozozná, či je elektrický výboj na naštartovanie srdca vôbec potrebný. Vidíte, prístroj sa nachádza vlastne v takomto kufríkovom prevedení, kedy pristúpime vlastne k pacientovi, otvoríme ten prístroj, ktorý nás už potom ďalej bude navigovať. Tu nám máme hneď vlastne obrázok, ako použiť podložku pod chrbát, aby sa uvoľnili dýchacie cesty. No a ďalej vlastne nás už prístroj presne naviguje. Čiže čokoľvek by sme skorej spravili, alebo by sme nevedeli, čo spraviť, stačí vlastne len jednoducho zapnúť ten prístroj. On sa sám inicializuje, či je vlastne v poriadku, čo nám to vlastne bude oznámiť. Prístroj je v pořádku. Dospelé elektrody. A následne podľa obrázkov... Zostaň v klidu. Skontroluj vedomí. Přivolej pomoc. Privoláme potom pomoc. Uvoľní dýchací cesty. Uvoľníme dýchacie cesty presne podľa obrázkov, ktoré sú na ňom nakreslené. Skontroluj dýchání. Nalep elektrody. No a v túto chvíľu vlastne príde fáza, kedy musíme nalepiť tie elektrody na pacienta. Sú tu presne zobrazené, ako to nalepíme chlapovi, ako sa to nalepí žene. A ďalej nás vlastne systém bude informovať, skontroluje životné funkcie, ako je puls, ako je EKG-čko a on pokiaľ zistí, že vlastne fibrilácia srdca je možná defibrilovať týmto prístrojom, tak vtedy až pristúpi k samotnému výboju. Čiže je vlastne 100% že zdravého človeka by tento prístroj neudrel elektrickým prúdom. Po takomto prístroji zatúžil náš dobrovoľný hasičský zbor, ktorý sa s ním zoznámil na previerkach prvej pomoci. Naši hasiči usúdili, že by bolo dobré, keby Devínska Nová Ves takýto defibrilátor mala. Zistili sme, že najbližší takýto podobný prístroj sa nachádza v obchodnom centre v Lamači, čo je predsa len trošku ďaleko od našej mestskej časti na to, aby mohol pomáhať našim občanom. Ak totiž zlyháva srdce, prvých 5 minút je pre záchranu ľudského života rozhodujúcich. Ako náhle sa zastaví srdce, tak treba konať, lebo do 5 minút vlastne nastáva nezvratné úmrtie mozgových buniek a v podstate mozgová smrť môže nastať už po 5 minútach. To znamená nezvratné postihnutie organizmu. A práve ten defibrilátor je na to dobrý, tento automatický externý, ktorý majú hasiči, že vie rozdeliť tú zástavu srdca. Vie povedať sám, že či treba defibrilovať alebo nie, lebo srdce môže sa zastaviť dvomi spôsobmi. Buď sa takto trase, to sa volá komorové kmitanie, a na to je práve tá defibrilácia, ten výboj, alebo stojí, a to je ten horší prípad. A tam sa nerobí výboj, ale tedy sa masíruje. Inak srdce pumpuje ako pumpa. Defibrilátor stál Devínsku Novú Ves 1860 eur. Ako povedal starosta Milan Jambor, mestská časť bude aj naďalej podporovať projekty pre boj za záchranu ľudských životov. Defibrilátor bude na prvom kontaktnom mieste na miestnom úrade a hasiči si ho budú brať na výjazdy, na protipožiarné hliadky a na akcie, kde sa zhromažďuje veľký počet ľudí. S prístrojom sa naučili hasiči pracovať na odborných školeniach prvej pomoci. Ak bude treba na akciách zasahovať, nebudú prístroj držať v ruke po prvý raz.